Dnes si ukážeme program, ktorý abecedne zoradí a vypíše 10 slov zadaných používateľom. Najprv si však povieme niečo o poliach. Ak potrebujeme uchovať väčšie množstvo premenných rovnakého typu, museli by sme definovať každú premenu samostatne, čo je veľmi zdĺhavé. Riešením na tento problém sú polia. Pole si môžeme predstaviť ako tabuľku, kde v každej bunke máme uloženú jednu hodnotu premennej. Bunky sú očíslené tzv. Indexom a prvý index sa začína od nuly. Táto knižnica obsahuje rôzne funkcie pre manipuláciu s reťazcami, ako napríklad kopírovanie, porovnávanie, hľadanie dĺžky reťazca a ďalšie. Tento riadok deklaruje dvojrozmerné pole reťazcov. Má 10 riadkov a každý reťazec môže obsahovať najviac 49 znakov plus koncový nulový znak. Program požiada používateľa, aby zadal 10 slov, ktoré chce zoradiť podľa abecedy. Spustenie cyklu, pomocou ktorého sa budú ukladať vstupné slova od používateľa do pola. Týmto príkazom vypíšeme poradie pre každé zadávané slovo. Pomocou príkazu scanf ukladáme slovo z klávesnice, ktoré zadal používateľ do pola. Prvé for spustí vonkajší cyklus na iteráciu cez prvky pola. Tento for spustí cyklus, ktorý porovnáva aktuálny prvok s každým nasledujúcim prvkom v poli. Podmienka, ktorá porovnáva dva reťazce pomocou funkcie string compare. Ak sú zadané slova v nesprávnom poradí, čiže nie v abecednom, vykoná sa blok kódu v tele if, ktorý ich usporiada do správneho poradia. Vytvorí sa dočasná premena temp na uloženie reťazca pre výmenu. Táto výmena používa tzv. Bubble sorting na to, aby zoradila slová podľa abecedy. Využívajú sa k tomu aj priradené hodnoty z ASCII tabulky. Výpis oznamu v novom riadku, že nasledujú zoradené slová. Tento riadok dohliada na to, aby sa slová vypísali v správnom poradí. Pomocou printf sa vypíšu všetky zadané slová, ale už v abecednom poradí. A ako posledné, ukončenie programu s návratnou hodnotou 0.